Hejo, čaute ľudia, tu je Vrek, takže dneska sa stretáme u ďalšieho videa, takže dneska ešte video. Mám tu ďalšiu vec, ktorú budeme pozerať. Mám tu takéto, je od PSS, prvej stavebnej sporiteľni. Som našiel pero a žiarovku, ktorú dneska vyskúšame. Takže, pero, idem pre papier, to bude chvíľka. Takže, dajte odber, like, dúfam, že vám je dobré. A dopozerajte toto video určite do konca, každé jedno moje video. Dúfam, že vás takéto videá bavia. Ja neviem, nejaký papier potrebujem nájsť. Len neviem. Ja neviem. Ale asi niečo mám. Našiel som tomu ver. A pozrite ešte, aký pekný. Ani som ho nemusel trhať, bol som do skrinky. Takže ideme vyskúšať prepačil som opačným smerom. Takže vyťahujem pero, ale neviem, ako ho vyťahnem. Prčíc, fungu. No, podľa mňa bude... je vonku, yes. Tak ja som... To nepríde ten zvuk byť dobrý, ale... Dajte, aké je to príjemné stlačať. Takže... on napíše. Dávam podpis. Ja to otočím a ukážem môj podpis. Môj prvý podpis bol tento. Ja používam malo byť 2 podpisy podľa toho, aké som v situácii. A potom takýto. Neviem, či je to dobré, ale... Toto je ako... Tento je ako Breaker. A toto je ako Matej Bartoš. Dobre, papier si dáme bokom. Dobre. Aj toto si nedáme bokom, lebo to ideme skúsiť. Dúfam, že bude. Aha, aké pekné. To logo, aké pekné, aha. OK. Otvoríme. Nič v tom. Joj, nejak takto to vypadá, ale to položíme. Zase mám klasický pribudli mi baterky. Takže idem pozrieť baterku a keď nájdem, tak sa ozvem. Takže baterky sa našli. Tieto sú také, že je nefunkčné. Iba tá zlatá troška funguje, ale preblikuje to. Dáme na bok, klasicky. Dám tam všetky baterky. Takže najprv dáme takto. A máme ešte túto veľkú a ešte určite nejaké by som našiel. Takže tieto dve sú funkčné. Docela, nehovorím, kebyže som mal nové, tak by určite to silnejšie svietilo. Ja som všetky preskúšal, ja som to takto, ja som to omylom dala na sklad, ja som nevedel. Takto to má byť. Ale, no proste, ale. Takto. Docela to, no, vrám, slabo svietí táto. Ale tá modrá je strašne moc. Keď som to v tej skúšal, to bolo silnejšie, sa mi to zdalo. Čo narobíš? Pozri na to. No, tá je silná. No, ja skúsim, ja idem vypnúť. A uvidíme. No. Docela je silná. Keď si vezneš, tak toto vypadá docela dobre. No ale na to, že by to bolo bohviaké. Ja si jem pre takú guľu a idem si rýchlo pre ňu a skúsim urobiť z nej nejaký mesiac. Nie som tu. Takže podarilo sa, našiel som guľu. Ja som to skúšal väčšinou s bielým svetlom, ale so žltým som to ešte... Nie, ja som to nechal zapnuté, no nevadí. No to už teraz vidieť, že je to slabé. No čo narobím? Idem to skúsiť, no také slabunké. Dobre, ale na testu mi to posvieti. No pozri na to. Wow. Joj, ale vypadá to dobre, no nie, keď takto si vezneš, vypadá to úplne jak mesiac. Dúfam, že... No ja by som povedal, že taká lampička, tak by to bolo dobre. Takáto, že z toho, ale... Keď si vezneš... No tak, nie. No nie je to bohviaké silné, ale keď som mal vypnuté, ja som to takto posvietil na cestu, je to vidieť docela. A takto to proste vypneš, že to trošičku odstiahneš.
No dobre, toto by bolo toto by bolo všetko pre toto video. Takže daj like, odber a urobím proste ďalšie videjko. Čus!